Detkovi Večerníčkovi visia na stene kukučky, ktoré nejdú. Aj by ich opravil, ale nemá čas. Raz musí to, raz ono. Dnes napríklad, či chce, či nechce, musí ísť detko na lesné plody. Poď, môj malý, poď. To neurobil nikto iný ako kukučka, vraví nahnevaný Havko. Príroda vie, prečo to tak zariadila, že kukučka vyrastá v nevlastnom hniezde, odpovie detko Večerníček. Rýchle, detko, už zasa. Ja by som všetky kukučky. Hnevá sa znovu Havko. A kto by potom zbieral chlpaté húsenice? Tie jedia jedine kukučky, poučí detko Havka. Keby som mal motiku, ktorá strieľa, postrieľal by som všetky kukučky, vraví Havko celý bez seba. Havko, kto by nám potom kúkal, koľko sa dožijeme rôčkov, upokojí ho detko. Ach, čo s tebou, kukúča nešťastné. Les potrebuje nielen tvoje kukuk, ale aj vtáčí spev. A veď je to hniezdo už aj tak malé.
dosť iných starostí. Ešte musí aj zháňať pre kukučku stravu. Ten jej žalúdok nemá dna, čuduje sa detková hydina. Teba by som radšej šatil, ako choval. Neodpustí si ani teraz, Havko, poznámku. No prosím, kukučky sa pomaly opravia aj sami. Síce ešte nejdú, ale už kúkajú. Ešte nie je 6 hodín, veď je ešte tmavá noc. Nie, kukučka, ty nepatríš na hodiny, ale do bukového lesa, lebo kukáš od buka do buka. Nepáči sa mi v tom lese, toľko je tam chlpatých húseníc, že sa na to nedá pozerať, vraví Zaránky Havko. Pretože chlpaté húsenice vtáčikom nechutia, chutia iba kukučkám, odpovie detko. Detko a teraz aj Havko sa vracajú nadmieru spokojne domov. Nad hlavami im vyspevujú penice slávikové z lásky, lebo keby nebolo ich, bolo by na svete o 3 speváčikov menej.